Dobrý deň, vážení občania, dovolte mi oznámiť vám pár noviniek. Mesto Žarnovica v spolupráci s organizáciami v meste pripravuje nový strategický dokument Koncepcia rozvoja športu v meste Žarnovica na roky 2023 až 2030. Vyplnením online dotazníka v priebehu júla môžete byť súčasťou tohto procesu aj vy. Dotazník v elektronickej podobe nájdete na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk. Občania, ktorí nemajú možnosť vyplniť dotazník online, si môžu vytlačené dotazníky prezijať osobne v Mestskej knižnici Žarnovica. Cieľom prieskumu je zistiť potreby širokej verejnosti v jednotlivých oblastiach športu. Koncepcia športu nášho mesta dopomôže rozšíriť ponuku a kvalitu služieb športu, zlepšiť kvalitu športovej infraštruktúry, organizačného zabezpečenia, ako aj športových podujatí. Veríme, že odpovede vás, obyvateľov, nám pomôžu zmapovať potreby v oblastiach voľnočasových aktivít, rekreačného športu a športu pre všetkých. Ďakujeme za všetky podnety a názory. Mestská knižnica Žarnovica sa po druhýkrát zapojila do medzinárodného projektu Prečítané leto, aby aj počas prázdnin nestrácali deti kontakt s knihou a čítaním. Tieto stretnutia i kreatívnou formou približujú tajomstvá ukryté v knihách a napomáhajú k rozvíjaniu detskej fantázie. Tento rok sú určené tri hlavné témy a tri podtémy, papierovú skladačku a abeceda prečítaného leta, ktorá ponúka tipy na knihy k jednotlivým témam, si môžete prezíjať v Mestskej knižnici. Zoznam tém na čítanie, ako aj zoznam kníh, môžete priebežne počas leta sledovať aj na facebookovej stránke našej knižnici. Najbližšie prečítané leto s čítaním rozprávky o stratenom kľúčiku s témou o tajných uličkách sa uskutoční dňa 12. júla v parku pri pekárni od 17. hodiny. Okrem čítania rozprávky sa môžete tešiť na hádankovú uličku, prekážkovú dráhu, minidisko s prekvapením na detský kútik a tvorenie pre šikovné deti a predškolákov. Tešíme sa na všetkých. Ďakujem za pozornosť a želám pekný deň.